cítite, že dlho sa topíte napríklad s tými financiami alebo s hocičím, odíďte hlavu od toho, prestaňte sa o to snažiť vizualizovať, afirmovať si, meditovať, zabudnite na to, že to existuje a choďte si užívať ten bicykel, ten šport, to malovanie, proste choďte preč, lebo kedykoľvek ste z niečoho cítili negatívne emócie, že vás to bolelo, že vás to zdravie, hocičo, tak vy ste veľmi vnútri definovali, že ako by ste chceli, aby tá realita vyzerala. To, že by ste nadávali, že je to na hovno a pritom ste nehovorili, ako by ste to chceli, to je jedno, vaše vnútro definuje, čo by ste chceli. Napríklad láska sú vibrácie zadarmo a taká tá zaľúbenosť. Keď sa prvýkrát zaľúbite s vašim partnerom, láska, ja som zaľúbený stále navždy, a tak sa cítite lepšie, keď je tam tá chémia. To je prvé razy. A vy zabudáte na ostatné problémy a začne náš život napríklad aj prúdiť, začne sa vám viacej dariť. A kedykoľvek robíte činnosti, kedy sa viete, že uvoľniť a robiť to podľa seba, je to vaša vášeň, cítite, že je to ono, čokoľvek